potom ich poslal, dostali sa ku mne. A mne sa v podstate, keď to poviem takto, a nechcem znieť jak nejaká ufňukaná baba, ale v podstate sa mi zrútil svet. Ja som videl na vlastné oči, že mi predseda strany klamal do očí, že klamal ďalším. Ja som bral všetkých tých ľudí za kamarátov a nemyslím si, že toto sa robí, tak som ostal taký obarený z toho všetkého, čo sa stalo. Ja som zistil, že mi bolo ľuďmi, ktorým som veril, za ktorých som bojoval, stranou, do ktorej som dával všetko, zistil som, že mi bolo klamané do očí. Normálne priamo do očí, klamané, cítil som sa podvedený, zradený. To ťažko sa to opíše, lebo aj teraz sa mi o tom ťažko hovorí. To bolo taký pocit, ktorý sa nedá opísať, to sa ráno zobudíte a ja som nevedel zaspať toho 3. ani toho 4. Reálne nevedel som zaspať večer, lebo proste sa mi rozpil celý svet priamo. Ja som to nechápal, ako ma mohli z tohto vynechať. Proč sú ľudia takhle zlí, Esterko?